I don't care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Kill you. Die. Look, Máš svoj počítač? Neviem. Ja ho mám silne dosť a ja verím, že mne to pôjde všetko hľadko a krásne. A to mi ďalší cieľ môj. Bohužiaľ. Tam je. Sú aj vojaci. Počkaj, toto je to medzi budovami, toho obesím. He's cut our rations again. Claims we're not provisioned for such luxury. He's a shifty fella. Won't I be... Quiet! Here he comes! Make like you're working. Tak toto bolo hladké a krásne. Niekto nevidel. I have some questions Už for je you. obesený. Jednoducho nádhera. Doctor, if you have a moment. Have you taken it? Are you James? Aye. Oh, what do you want to know? Have you seen... Neviem, asi áno. Ja presne ani neviem, že čo to znamená. Áno. Čím väčšie FPS-ka, tým viac je to seká. To mi stačí. Čím menšie FPS-ka, tak tým viac je to seká. Ty si to tak zmenšil, ale... Lebo teraz ti to berem menej. Ako ty ma nechápeš. A to nevadí. Čím mám menej FPS tá hra, tak tým viac je to seká. A ty keďže si zmenšil na frapse tie FPS-ka. No čo si to zmenšil? Teraz tá hra môže viacej mať seká. Takový výsledok, menej to seká. Uj. He's cut our rations again. Claims we're not provisioned for such luxury. Rozbitý zámok. Aj, čeknem. Čekaj. Pištolka. Nákres. Teraz si ju môže vyrobiť. Ja sa neteším. Bude to lepšie určite. Any news? Each night it's the same. Ano. I scout one area, and they drop... Aha. Takže som ma zle počul. To je všetko. Secure the hatch! No a čím viac je... Ďalej, tak tí veci sa tu dáva pirátom. A ship's appeared and means to board. Assassin's Creed Royal ešte žiadny pirát. Tuto už sme my piráti a... Tam už budeme duplovane piráti. Na mori. Mňa by zaujímalo, že či tam budeme môcť aj normálne chodiť. Tuto môžeme iba ísť po mori ako misia. Hej. Označil ten cieľ.
vďaka tomu sme nepremožiteľní. I did as you asked. Vďaka tomu, pokiaľ vieme to preto hrať, tak sme nepremožiteľní. Môže na nás ísť aj milión vojakov a nič na nespraví. To je jednoduché. Teda ty sa ešte nenaučil tú vlastnosť, že sa skryješ za niekoho. Kde ťa opisíš. We need those ropes secured! A on už visí. Počúvaj, môžeme si jednu takú malú záhadu. Takú malú záhadu som chcel. Čiže keď som dal zahrať pana, tak som to úplne celé preskúmal. Jednoducho, celú mapu som videl, aj teraz videl. No ale, furt som nevedel nájsť jeden almanách a jednu druhú. Ten almanách to našiel až teraz, keď hrám za Conora. A do druhého to som ešte nenašiel. Mapu si kupovať nechcel. To je zaujímavý tvár. Kríž. Vyskoč. Potrebuješ mať rýchly game over. Ja som teraz. A párkrát som sa We schoval. need more speed! Loose the sails! Haytham, you take the foremast! Ty si už umrel? To the mainmast with you! Počúvaj, už si stihol umreť? Už si stihol umreť? No tak to sa na tebe nepodobá. Zrovna na Dragon Saga umeral si tam viacej než ja. Som bol silnejší než ja. A boli sme na rovnakom mieste. Mám celú mapu. Ja viem, a máš to. Too wet! I'm slipping! Nič nevidíš. Oh, thank you, thank you. Ja si tu v pokoji vypáči tento zábor. Tá preto no, tady spadly dve sťažná a to, co tu loď prevalilo a hotovo. Poď. To by som mal. Zase k tomuto podkladu. No, to je taká nádhera, keď mám preskúmanú celú mapu. Len som začal za Conora a už tu mám úplne všetky značky. Make ready for... Až na tú jednu blbú truhlu. Aha. A ja si ju asi budem musieť kúpiť, lebo hej tú truhlu, tak tá vôbec neviem, kde sa nachádza. Celú mapu mám preskúmanú, ale aj tak neviem nájsť. Nevidíš ma. To má byť tajná akcia. Takže, Hidden Blade? A ja? Ja viem, že tam budú lode. Bude sa snažiť toto spraviť po tajomky.
Ale môžeš... Ale aj tak, pokiaľ je... Si ticho radšej. Že len